koľko percent je degradovaná baterka v našej Tesla Model 3? Neviem. Neviem, koľko percent je degradovaná. Neviem, koľko percent degraduje za kilometer. Vôbec netuším, aká je veľká tá baterka rozmerovo. Vôbec takéto informácie neovládam, pretože to nepotrebujem ovládať. Viem, že keď ju nabijem z 20 do 80%, tak spravím reálne nejakých 350 do 400 km. A to je všetko, čo ja potrebujem vedieť. Povedzme si úprimne, koľko ľudí vie, ako presne funguje benzínový motor. Ako funguje prevodovka automatická. Ako funguje dieselový motor. Ja vôbec nepotrebujem vedieť, z čoho sa tie veci skladajú, ako fungujú. Ja len potrebujem vedieť, že sú tu a že keď stlačím akcelerátor, plynový pedál, tak to auto ide dopredu. Viem, že touto páčkou pod volantom si volím, či idem dopredu alebo dozadu. A to je vlastne všetko. Pozerám sa na stav baterky, to isté ako keď sa pozerám na stav palivovej nádrže, koľko mám nafty, koľko mám benzínu, ako mám dojazd, či dôjdem s tým, nedôjdem. Takisto kalkulujem, prepočítavam, dôjdem tam, potrebujem ísť tankovať, nepotrebujem. To isté v tomto aute. Sú to úplne bežné, jednoduché veci, s ktorými ten človek normálne funguje. To isté aj v elektroaute, to isté v benzínovom, to isté v naftovom, hybridnom, neviem akom aute. Dá sa s tým naučiť veľmi rýchlo žiť. Nie je to žiadna choroba, je to auto. Je to auto, ktoré je síce úplne na elektriku, ale mne to napríklad vôbec nevadí. V Tesle, ak správne používate rekuperáciu, nepotrebujete vlastne skoro ani brzdiť. Jediné, čo fakt potrebujete na Tesle, sú poriadne pneumatiky. Aj v zime, aj v lete. Pretože tú silu toho auta jednoducho musíte udržať na tej ceste. A pneumatika je jediná jedna vec, ktorá spája vaše auto s vozovkou. Za mňa Tesla Model 3 Dream Car. Dream car pre človeka, ktorý dokáže rozmýšľať chvíľku dopredu, kam idem, čo daný deň budem robiť, ako to auto nabijem, kedy ho nabijem a kde ho nabijem. Nič viacej. Je to minúta, dva rozmýšľania denne. Nenatankujete, stojíte. Nenabijete, stojíte. Je to jednoduché. Mám taký pocit, že ľudia, ktorí si chcú kúpiť toto auto, extrémne veľa rozmýšľajú, kalkulujú a pritom už dávno by si ho mohli užívať, a jeho výhody, jeho perfektný software. To sa aktualizuje každý týždeň. Stále máte novšiu a novšiu verziu toho vozidla. Stále sa vychytávajú muchy, stále sa pridávajú nové fičúrky. Je to veľmi zaujímavé sledovať, že ten vývoj tohto auta stále napreduje. Ten hardware je rovnaký, ale ten software je stále nový, stále aktuálny. To isté ako vo vašom telefóne, aj váš telefón. Večer si nabijete, ráno vstanete, fungujete s ním. 22 kW wallbox, máte auto nabité za 2,5 za 3 hodinky. Veľký luxus. Čiže nie za celú noc, ale zapnem si ho na nočný prúd, na nočné nabíjanie. Ak mám na streche fotovoltaiku for free. Budúci majiteľia týchto vozidel sa mi zdajú nejaký napätý. Každý tu rieši zloženie baterky, degradáciu baterky. Ja chcem len zadný náhon preto, lebo tam je iný typ baterie. Na 400 koňové auto, zadný náhon, dual motor, a long range je oveľa, oveľa bezpečnejšie, oveľa lepšie to sedí na ceste a tá voľba je určite rozumnejšia. Určite by som si nevybral zadnokolko v prípade Tesly len preto, lebo je tam nejaké iné zloženie baterky. Verím tomu, že aj táto batéria vydrží. A keby nie, 180 000 km za ruka. Neviem, čo tu treba riešiť. Mám pocit, že tí ľudia nad tým extrémne veľa rozmýšľajú. Nerozmýšľali by pri kúpe Škodovky, Octavie alebo nejakej Audi, nejakého BMW, že aká účinnosť tohto motoru bude, keď toto auto bude mať 86 000 km. Dostal nejaký predajca v Škodovke, v Audi takúto otázku? Kto to rieši? Nikto. Prečo teraz zrazu sa rieši účinnosť baterky? Prečo sa rieši zloženie baterky? Oveľa viac vecí, ktoré sa dajú riešiť, sú na benzínových a dieselových motoroch, ako na tomto, pretože tu máte jednu baterku, dva elektromobily. Elektromobil nie je 8. div sveta. Je to vec, ktorá je tu s nami desiatky rokov. A elektroauta tu boli pred 100 rokmi. Pred 100 rokmi ste si vedeli nabiť auto a jazdiť s ním iba na elektriku. To nie je novinka. Lenže vytlačili to dieselové a spaľovacie motory. O 10 rokov tu bude možno pol na pol elektromobilov a spaľovacích aut klasických, takže nie je sa čomu čudovať, je to obyčajný vývoj. Tesla je vlastne spoločnosť, ktorá na Slovensku ju poznáme pod tým, že vyrába
auta. Ale Tesla v Amerike dodáva kompletné riešenie nezávislosti, domu, pozemku, firmy a tak ďalej. Tesla vám v Amerike dodáva solárne panely, solárne strechy, baterky, nabíjačky, solárne centra, data centra a tak ďalej a tak ďalej. Je to obrovská firma. My si predstavujeme, že Tesla predáva auta, ale ten predaj aut je možno toľko. Tie tradičné automobilky, neviem o tom, že by Audi posielala ľudí do vesmíru, pretože Tesla v Amerike máte dom, ktorý má strechu, ktorý je celý zo solárnych panelov, nejako u nás, že máte strechu a na tom solár. Tesla vám dodá solárnu strechu. Tá cez deň nabíja obrovské baterky, no oni nie sú až také veľké, obrovskou a myslím kapacitou veľké baterky. A tie baterky vám potom držia celú noc, celý deň a z tých bateriek si nabíjate svoje elektroauto. Je to komplexný systém, ktorý vás dokáže odpojiť od elektrickej siete. Vy nepotrebujete mať zapojený dom v elektrike. Solárna strecha, baterka, auto, spotrebiče, jeden komplex. Toto je Tesla. Tesla nie je Model 3, v ktorom sedím, ani Y. Tesla je komplexné riešenie napojenia elektrinou dom, budova, office, garáže a tak ďalej. Dúfam, že to príde aj sem. Ako všetci vieme, túto chvíľu trvá 10, 15, 20 rokov, kým to sa sem dostane. Takže ak sa rozhodujete, či si kúpiť spaľovák alebo elektriku, záleží to ale samozrejme od vašeho štýlu, od toho, akým spôsobom to auto využívate, na čo ho potrebujete. Ak robíte dennodenne dlhé trasy Bratislava naspäť, neriešte. Ale ak patríte medzi zvyšných 85-90% ľudí na Slovensku, do školy, domov, do obchodu, na nakup, na navštevu a tak ďalej, sem tam vybehnem kľudne do Bratislavy. A ten komfort toho nastupovania, vystupovania, informácií o tých cestách, o aute a tak ďalej, všetko máte vo smartfóne, celé auto ovládate ako potrebujete, odkiaľ potrebujete, vidíte, čo sa okolo auta deje, tá bezpečnosť. Takže rýchly pohľad na Teslu, rýchly pohľad možno na elektromobilitu, na také každodenné používanie tých elektromobilov, rýchly pohľad na to, ak váhate, či ísť do elektroauta alebo nie. Určite to nie je pre každého. Musíte byť aj vy taký trošku človek, ktorý sa tomu dokáže prispôsobiť, dokáže zmeniť jemne, veľmi jemne to myslenie, trošku predvídať, trošku si naplánovať veci, trošku myslieť dopredu aj s tým nabíjaním, aj s tými cestami, kam potrebujem chodiť. Ale zvyká sa na to veľmi rýchlo. Ďakujem za váš čas. Určite mi dajte vedieť, aký máte názor na elektromobilitu alebo konkrétne na elektroauta. A dajte mi vedieť, či by ste išli do elektroauta, či vy ako človek, ktorý viete, ako fungujete s autom, či by vám to stačilo, alebo fakt robíte dlhé trasy a tam proste zatiaľ je to také nedostatočné s tým dojazdom. Myslím si, že je to budúcnosť, na tom sa zhodneme. Stále máme na výber. Čiže stále tu máme spaľováky, stále tu máme diesle, benzíny, každý si môže vybrať, čo chce a je to fajn, lebo máme na výber aj elektroauta a čím viac možností, tým lepšie.